natáčať trocha. Poď, už natáčaš? No. Jojo, pokusný králik číslo 1. Nehaj, pusti ho. Chytaj ho tam. Pomaly, ale. Počkaj, to smerám, jak to je hlboké. To na to jebať. Čo s tebe je? Kam naspäť? Kam? Že naspäť, čo ti je? Ale myslíš, že ho vyťahneme naspäť? Jojo, nekúkam spátek, iba jen tam. Počkaj, len ujebeme si tieto, on nemá nazmatníky. Čo? No však tak, jasné. Ja iba na strom, ne, more. Aj to preskočí, hentare to preskočí. Chceš, že už štvorkou kúpeš? Poď hore, jem na to. Marko, potáhni si svoju sem, nemôže ísť po strome. Počkaj, Jojo, ja ti odmotám na viac. Vytáhne sa. Idem na druhú stranu. Ja ideme po tej vode, nekam. Môže, poď, tak. Čo s tebe jebe? Jo, dočkaj. Čo s tebe jebe? Na to, že jak lozí. Čo s tebe jebe? Poďme, pane! Ja prejdem a potom sa povydamujeme všetci. Áno! No ja neviem, či neujebem zadok, ja mám také tie, on nemá, vieš čo? Ale jasné, obohľad sa ostrovou. Vybehni vyššie ešte mu. Odjebeme si kokosy. Jaké? Básníky. Musí tam podať. No. No? To nemá to. Ja mi to vydáme. To je ošče, tam bude tvoje nakúpať. Uvidíme. Počkaj, Vieš, čo sme mali nahádzať? Ešte polená tam. A že by sme na bruchu po polená aspoň, už neviem, však hlboko. Zamýšľal ventilátor. Čo si, čo? No? A čo? Nejde ventilátor. Kaj mlej to. Možno na to pôjdeme. Možno na sladku. Kúkuje mi na viach? To je, že by si behol na váriach, nejde. Jo, sa tam vytáhne, keď tak. Poďme natáčať, máš to, drž. Len drž. Poďme. Vydaj plyn. Jo, ty si blázon. Stoj!
Andrej, zostaj tam, my ideme s tvojou dole, zbehneme. Jak sa to vypína teraz?